Boli sme na hokejovom lete v Námestove, kde sme spoznali 20 chlapcov a pre nás relatívne nových, známe síce menami, ale pre nás nových, takže oproti tomu týmu sa ten tým hodne obmenil. Štyria chlapci išli za reprezentáciu do 17 rokov a plus ďalší veľkých chlapov sme chceli vyskúšať, vidieť, takže ten tým sa hodne obmenil a tie očakávania od toho týmu sú, že podá maximálny výkon a samozrejme ten výsledok sa budeme chcieť čo najlepšie dosiahnuť. Ako hovoríte, máte za sebou len to jedno sústredenie v Námestove. Dokázali ste si na základe neho vytvoriť dostatočný obraz? Dostatočný určite nie, nakoľko tá zápasová prax tam chýba, alebo respektuje to zápasové zaťaženie. Tí chalani nešli do takých vypätých situácií, ako to býva zvykom v zápasoch, takže na základe tých herných činností, ktoré tam chlapci realizovali v tých tréningoch, čo sme mali možnosť vidieť, určitý obraz sme si vytvorili, avšak nemyslím, že úplne dostatočný, aby sme dokázali posúdiť výkonnosť a kvalitu na zápase. V tomto smere, ako pomáha vlastne prítomnosť Romana Sikoru, ktorý tento ročník, dá sa povedať, poznal najlepšie z realizačného týmu? Určite, je dosť napomocný, komunikujeme, ale takisto už vlastne sezóna sa rozbehla, tretí a štvrtý týždeň sú týmy v príprave, takže komunikujeme aj s klubovými trénermi a s kolegom Palivom sme videli aj niekoľko prípravných zápasov a som zvolil teda účastný niekoľko prípravných zápasov, kde môžeme tých chlapcov porovnať. Česko a Rusko, to sa dá nazvať tá svetová extra trieda. Myslíte si, že je v celách tých zlhačov sa im vyrovnať? Určite áno. Ja by som to zase tak negeneralizoval, ako je to možno na úrovni 18 alebo 20 ročných alebo mužov. Ja si myslím, že tí chalani majú svoj potenciál, je však samozrejme na nich, do akej miery to dokážu zúročiť, ale myslím si, že pokiaľ chlapci sa budú snažiť a budú odozdávať na tých zápasoch maximum, že dokážu sa týmto súperom zvučných mien, by som povedal, vyrovnať. Máte aj nejaký vlastne stanovený výsledkový cieľ? Výsledkový cieľ nemáme stanovený, samozrejme jedná sa o hru, ľadový hokej, takže naše výsledky je dosahovať čo najviac výhier. Bol by som zlý tréner a takisto aj hráči boli zlí, keby povedali, že ideme sa toho zúčastniť alebo skúsiť spraviť čo najlepšie. Samozrejme, každý jeden chce vyhrať, tak ako aj realizačný tím na čele so mňou a budeme sa snažiť spraviť pre to maximum.